Hejte, že ťa vítam pri novom videu a dneska tu máme po dlhej dobe zase Island. Mám tu rovno nejaký nový update, ja to teraz čítať nebudem. Už máme aj na Goldie. To je good, to je very very good. Ja idem zatím pozbierať tieto. Trocha som farmil a chcem vám ukázať aj obrovitánskú zmenu. Na za prvé som nachcípaný. A za druhé mám obrovitánskú zmenu. Tak. Naberieme si ešte semienka. Mi nijak nevychádza. A to prekvapenie je toto. Je to Workbench 4. 3 alebo 4. 3, dobre. Tak. Už som vypekol tých 400 ironov. Ja som ho radšej hneď vykraftil, lebo som nechcel to, že by sa zase zdražila tá cena proste toho a bol by napríklad ten workbench by stal 450 ironov, hej? Takže tak, to je čo. Portál na vylepšenie. Ale sú tu veľmi zaujímavé veci, hej, takže tak. A čo by som chcel vykraftiť, ale asi to nikdy nevykraftím, je industriálny smelter. Potrebujem ping tie kolieska z rúžových týchto slimoch a steel rody. A tie steel rody môžem robiť v kovadline. Kovadlina stojí 50 ironov a steel rod dajak 7 sa mi zdá. No, takže je to fakt úlet. Ako je kto by mal, hej, a chce predať, tak ako môžeme sa dohodnúť na nejakej cene, ja zarobím, hej, na to a alebo po prípade môžeme vymeniť za niečo a tak, takže napríklad by som vám mohol dať tieto tu, napríklad kere alebo niečo, proste, hej, mám, ako ja nie som najchudší ani najbohatší, ale neon CD, no, nice, to je najlepšie, že mám oniony, niečo, teraz, lebo už mu vlastne ešte nemôžem robiť automatickú farmu, ale pomaly, ale iste môžem robiť extrémne good automatickú farmu, hej, takže bude to fakt, že cool. Už mám fakt veľa tých výtov, takže aj to by som mohol dať vám za ten smelter, ale neviem, kto by chcel, hej. A keď nie, tak tu na Discordu z tejto stránky popýtam, že
kto predáva, hej, a tak. Ako keby, že ste to vy, moji diváci, tak vám to dám za väčšiu cenu, hej, lebo zároveň by som vám nejaký uplatil to, že máte u mňa odber. A keď nie, tak ho rýchlo dajte. Ale takisto, ups, ste moji diváci, hej, a nerad by som vás odrbala. A ak by to bol nejaký Angličan, tak okradnúť ho troška. Takže by prišiel za mňou, dal mi to, ja by som to zobral. Odpojil sa, alebo dal reset charakter. To vyšlo. Ale neviem, ešte uvidím. Uvidím čo jak a takisto je tu aj jeden update a to je to, že sú tu nové jedla. Kde sú? Tu myslím sú dole. No ešte aj ďalšie pribudli, ale toto sú tie nové jedla. Keď ja som to pozeral na to, tak sa nedali vykraftiť, ale no, vykraftiť sa dali, ale predať nie. Ja už jedno z tých mám. Čekať. Daj. Tak, vycraftím aj tento tu pudín. Tlačítka by mohli zväčšiť. Lebo ich fakt neznášam. Opa. Uto. 20. Ok, nejdem to teraz vypiekať, nechce sa mi to, lebo už mi z toho vypiekania fakt hrabe. Takže ako ja keby že mal ten industriál, tak kamo to je jak nič, to tam naháčem všetko a to mám a toto zmenšovanie týchto mi fakt ide na nervy a zvyčovanie. Tak 4. Tak, pizza máme urobené. Tak, aj nejakú polievku. Fajnovú. Vycraftíme na... Ja už to jedenkrát mám. Čo je toto vlastne? Ja som sa nikdy toto nepozrel. Aj. Taká somarina. Tak. Toto na koldy, to máme jedno iba. A som sa mi tak stav. Počkať. Mám jo. Tak. Už to bolo ktoré. Ne. Toto stávanie v tomto Robloxe je fakt hard. Počkaj, nebude takto z prvej osoby lepšie. Yes. Tak. Au. To je iba odtieň, toto odrpajúci kamene. Aj tam nejaké by sú zlaté. Tu idem, že fajne zlaté kamenia. Sú normálne šutre. Ja tu iba tak hádžem drevo.
je pre mňa, ak by ste niekto to mali, hej, ten smelter, tak na nejakej cene by sme sa vedeli dohodnúť na nejakých tých 30 tisíc možno. Tak. Pozeral som aj House. On, keď to nemalo poriadne ani update, nič, nemohli ste... Čakajte, keď to otvorím. Haló. No hej, nemohli ste toto ani upgradeovať nič. Tak on to vtedy, hej, ten industrial smelter kupoval nejak za 60 tisíc. A možno si pravíte, prečo to tiež nepredám za 60 tisíc. A tak dajak House to predalo, no. A to je problém v tom, že teraz ten industrial smelter nie je taký vzácny, ako vtedy bol, hej. Ako je tiež dosť vzácny, ale nie je až tak, že by proste stal niekoľko miliónov, tisíce a tak, hej. Takže hej, kolo 30 tisíc by sme sa mohli nejak dohodnúť, a keď nie, tak oskemujem nejakého týka a možno by sme mohli ísť aj teraz hneď ho oskemovať v tomto videu trocha. Čo myslíte? Viete čo, ja teraz na chvíľku strihnem to video, idem sa stať odpojiť, idem na Discord, idem sa s niekým dohodnúť, že kúpil by som tu industrial smelter, oskemoval ho, mali by sme industrial smelter, yupi, proste mali by sme to, aká je dačo by som dal, ale no možno, uvidíme, ja teraz idem na ten Discord napísať. Nepodarilo sa mi napísať na Discord, lebo ja raz som mal už Discord a dostal som ban, tak teraz ma to tam nepustí, yupi, hahaha, wow, nice. Tak ešte skúsim teraz tu na serveri napísať ono ľuďom, proste, že kúpim industrial smelter, len si tu budem musieť ešte dať nejak. Ups, nabíjačka. Musím si to dať ešte nejak do formy, proste toto. Ten príklad, či ja by som im to napísal. Takže potrebujem ísť sami. A nájsť industrial smelter. Takže dáme kúpim industrial smelter. Počkej, nie, ja som tu pec. Takže, musím to zase od doma napísať, takže kúpim in tu. Industrial, teraz smelter. Tak. Help me. Industrial smelter. What?
To čo je? Industrial smelter. To je buj, ne? Kúpim. Alebo odkúpim, to je buj. Bujón. Takže píšeme. Buj. Aspoň dúfam, že sa to píše. Buj. Ja nechcem piť more. Buj. Teraz dneska daj rozlietali. Sem buj. Industriál. Industriál. Smelter. Tak. Buj industriál smelter. Nice. A ja idem teraz na spawn. To som mal asi ako prvé urobiť. Koľko mám vlastne na tomto, na serveri. Ty mi niekto odpíše, že kamo, bohužiaľ nemám industrial smelter na Sarsi. Ja začínam byť vo videu vulgárny. Nie je dobré, čo som tak chcel. Neviem, čo som chcel byť. Ja už ani rozprávať neviem, ne? Neviem, čo som chcel. A chápete to? To mi preložilo slovenie do anglič. Jak aj on to začíta. Ale raz to povie tak pomaličky a raz tak rýchlo proste. No počkajte, čo je toto? Trade. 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 Tradeovať. Give me my pawn. Ja chcem tradeovať, kamo. Počkaj, niekto opisuje. Ten, kto... Buj. Ok, ok, ok. No, píšu niektorí. Ok, ok, ok. Je, čkaj, natočenie si musím. Lag, dark. Aj pičku tu aj a napíšem zase buj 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 industrial smelter. Haló? O, mi tu niekto píše. Hihaj. To píše. Ok. What? To si píše. Čiže mám trade moc zapnutý? Hej. No. Tak. No čakáme, kým náhodou niekto nepríde. Počkej. Môžem si niečo u tejto tu. Foj. Co najdol. Pani Melonová, čo chcete?
Dobre, nič nechcem za Robuxy. Wait, what? Jak mám zrušiť od nej? Kto to? OK. Asi... Preset charakter. Preset. Ja som ho na iba teraz budol. Nie je zle. My sme ľudí prestali. Kolo mňa to ani... Koľko vás vyfilo? Asi kvôli tomu. No, tak ja som vám ako aj niečo podstatné ukázal. A ja si myslím, že pre toto video tu už bude stačiť. Ja sa zatím sa veľčím s tým. Čau.